Ahojte. Dnes nás čaká ďalší beh. Budíček sme mali na 6:30. Raňajky klasika, vločky káva, tiež už máme za sebou. Pobalený, vyrážame smer Zlaté Moravce, kde necháme psa. A potom ideme do Topolčianok. Chateau-Run sa to volá. Ja som sa už v minulosti raz zúčastnil, tuším pred 2 rokmi. Teraz ide so mňou aj Paulinka, takže budeme na to dvaja. Ahojte, sme v Topolčiankách. Ideme si po štartový balíček. Musím sa umyť auto. Hodina do štartu, pekná zima, 1 stupeň. Cestou nám ukázala aj 0,5. A čaká nás 8 kilometrový beh. Dneska sú 2 trasy, je 16, tá je dlhšia. Potom je 8 kilometrov. Tu ideme my, momentálne nám to stačí. Ideme si teda po štartový balíček. Sme prezlečení, potom dáme rozcvičku a za chvíľočku si ukážeme, čo je v štartovom balíčku. Malo by tam byť nejaké vínko, keďže usporiadateľ je Chateau Topolčianky, teda vinárske závody Topolčianky. A uvidíte sami. Teraz sa postaví na štartové pole. Tak ja sa zase budem veľmi tešiť na vaše výkony. Pomaly, ale isto to vypuchne, priatelia. Mimo toho, že o 10:30 začíname behom na 16 km, bude nás čakať ešte spoločná rozcvička. Šegy z bežeckej skupiny Deky. Je sú poštartové čísielka. Nás čaká. Vice Tomáš, 8 km. Vice Tomáš, 651. Už máme balíček. Paulinka, aké máš číslo? 652. 652, ja mám 651. Ukáž, čo máme v balíčku. Teraz si kúcala nejaké čipsy, nemali sme. Čipsy, nejaké vínečko, no ale aby som videla ja. Nejaké vínečko a potom tam máme no však ten pohárik na ochutnávku vína, čo nás čaká potom po behu. Ja mám tu. Ideme si to odložiť do auta, ustrojiť sa a pripraviť sa na beh. No, takže vysláme slniečko, super, hneď je teplejšie. Paja tu už hromží, že je zima, ale ide si dať tričko. Ako? No však keď si myslíš, že ti bude zima, daj si. Jaj? Neviem teda. Ja si nechávam asi túto bundu, leginy dlhé, ale podľa mňa mi bude teplo. Asi si ju zhodím. Potom mám tiež tričko, mám ešte rukavy, lebo mám brutálnu svalovicu. Mohol som cvičiť s kolegom, týmto ťa pozdravujem, Martin, ahoj. Ešte dlho budem na teba myslieť, ak si ma rozbil. No a čo teda, ideme 8 kilometrov. Sa budem škeriť do toho slnka. 8 kilometrov ideme behať. Profil trate som vám nahral, ale tým, čo si pamätám, tak prvé 4 km je to stupak hore. Prvá polka cez les, čiže bežíš tak po listi a potom asfalt tam, ako sú koníky hore. Uvidím, či budem natáčať, zatiaľ mám ešte len telefón, kamera je na ceste, takže potom to bude lepšie, možno, že budú už aj nejaké videá z behu. Minimálne si telefón so sebou zoberiem a možno štart a cieľ a ešte Paju, ak dobehne, ak ma teda neprebehne. A neviem ešte sám, či chcem ísť naplno, lebo o týždeň nás čaká taký posledný beh tento rok, Slepčany. To je čisto len po ceste, tak uvidím. No a mám ešte teda, idem v Asixoch cestných. Prvýkrát som to behal, tuším, trailových a potom asfalte
to nebolo moc dobré, akože v pohode dalo sa to zvládnuť, ale cestné sú cestné. Paja má teda tiež cestné ASICS a ideme si dať číselka, rozcvičiť sa, 40 minút do štartu a ideme na to. Začína rozcvička. Takže začíname takýmto nízkym skippingom je štart dlhšej trasy 16 km a o 15 minút potom ideme na rozcvičku. Výborne, ešte ideme na záchod. by vás malo byť, to bolo stále nejaké slabé. Let's go! Tatári Bombajka ešte. Čo hovoríš, Paja? Neviem, že to vecka. Hľadáme. Mimo toho... Prekopávam. Veľmi slabé Slovane. Žochári, traja žochári, kde ste? A rozcvička, chalani. Poďte do rozcvičky. Chlapci sa rozcvičili práve tým tekutým. No, takže rozcvička za nami, samozrejme som zmeškal štart 10:30, čo bolo 16 km, alebo teda len na video, ja bežím 8. Vážení priatelia, v tomto momente dostávam zázraz informáciu. Tak nevadí, nestielím ani hymnu. S číslom Dúfam, že na 552, budúce. prosím vás, na helpdesk. Sa vidíme zadu, medaile. 28 minút. Dokonca by som povedal, že minulý Hraško byli 50 sekúnd. Minútka do štartu. Si nervózna? Užite si travičky, užite si dech. Zavideme ešte veľkým ústavu. Budeme spoločne počítať, pomaličky začneme od 10, potom nám prenechá slovo, takže pôjdete všetci spolu. Ja my sme 400. 10 sekúnd od počítavania máme tu. Tak buďme trošku tišie, poďme na to. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Nestihol som ale 16 v kategórii. Čas. Pardon. Ja som to pustil. Ešte mám dosť. Ale 38 dačo. Takto. A už ide Paja. Poď, Paja, poď! Poď! Jaj, takže pocity po dobehu, ako môžete vidieť, sme zničení. Mám dosť hore, ešte ako tak, dobre sa išlo. Samozrejme, tak nevládal som toľko, koľko by som si chcel dať tempíčko. A dole som už len pustil nohy, niečo som tam ušetril síl. Takí traja chalani sme sa celkom potiahli, nejak tempom 4:20. A kúsok pred cieľom som ich už nechal, však tam som si vyťahol mobil, že nahrám si dobeh. Paulinka, ty čo hovoríš? No mne sa išlo celkom dobre, ale začalo ma píchať v kolene pri nejakom 5. kilometri. A som to aj očakávala, lebo kvôli tomu som aj menej behovala poslednú dobu. A ozvalo sa to, takže musím to ešte nejako posilniť, postrečovať, aby sa to takto neozývalo, lebo naposledy na polmaratóne v Košiciach to bol masaker, to som z bolestiach odbehla. Áno, to vlastne obidvoch. Takže som to dnes... Prepač. Hovor. Som to dnes otestovala, ešte to úplne nie okej, tak uvidíme. Hej, tam som chcel hovoriť, že vlastne obidvoch nás po polmaratóne boli nohy, kolena, mňa ľavé, pravé. Nie, tiež ľavé? No. Ja aj teda, mňa z ľavej strany a ju z pravej. Nie, tak, z ľavej. Z ľavej tiež? Z ľavej, to je, no a to je ten IT band, no to musím... Áno, doktorka Kvínova sa ozvala, že všetky choroby sveta pozná. Ja, ideme sa prezliecť. Ešte takto vyzerá medaila, sme neukázali. Áno.
pekná. Všetko je tam, čo tam má byť. A ideme sa prezliecť na gulášik. Potom máme tu ochutnávku vína. To je vedieť niečo? To neviem. Dúfam, že hej. A dáme si vínečko, guláš. A možno niečo vyhráme v tombole. Ja nechcem. Áno. A však to Ja som šofér. decko. No, prezlečený. Vinný pás nachystaný. Ideme na guláš. A teda ešte zhrniem, aký sme mali čas. Čiže 38,53 mi píše. Tempo 4,48. Pajka, ty? 41,47 a tempo 5,09. A celkovo si kategórii? 7. A ja 16. Neviem, či z 8 či skôr. To pozrieme neskôr. Ideme na guláš, papať. Ako môžete vidieť, guláš sme mali obaja, Paulinka mala hlivový, vegetariánsky a ja som mal divinový, obidva boli výborné. Paulinka už vyberá vínko. Hej. Sorry, bez lak. No. To ľúbim. Ale neviem, čo to je. Zistíme. Na zdravie. Ja len treba. Musel som vypiť aj Paulinkin vinný pás. Druhý pás sa vyjde. Takže dneska som obeť. Ale zatiaľ pohode. Ide už vyhodnotenie, tombola. Čakám na burger, bez mesa. Mám zlý pocit, že vyhráme vyváženie vínom. Zvykne vyhrávať tie ceny, ktoré nechcem. Áno, minule som povedal, že toto nechcem vyhrať a vyžrovali presne moje štartové víno, a teda číslo, to už víno za mňa hovorí. A bolo to teda víno. 3 vínka boli doma. Dve. No, takže tak. Alebo Šichtova, neviem, či ťa mám správne, mám Sichtova napísané, takže poď sem Adelka. A pánov tu mám na 8 km Janči Halás a na 16 km Martin Baňas. Počúvajte, to bol väčší potlesk za pôžitkára ako za tých víťaz. Janči, to si bol ty? Tam máš väčší fanklub, než si víťazí. Tak ako si to užíval? Výborne. Ty si vlastne dvojnásobný už víťaz požitkárskej kategórie. Áno. Jediný a historický. Pozrite sa na ňo. Tu je naživo. Najväčší požitkár. Janči, človeče. Je až taký dobrý, že vždycky je posledný. No dobre, aj tuto Jančimu gratulujeme pekne. Áno, gratulujem. Doslova, do písmena gratulujeme.